prezidentské, do ktorých takisto sa tzv. Maďarská karta proste položia vždy, keď sú samozrejme takéto nejaké rozhodovacie procesy, nejaké voľby alebo nejaký zákon sa dajme tomu prijíma, niečo podobné, tak vždy vtedy proste je schopný niekto do toho s prepáčením položiť tú svoju medvediu labu a potom už ťažko v tej veci môžete niečo reparovať. A sú to zvyčajne politici, sú to také trendy politické, ktoré stávajú proste na tých akoby starých atavizmoch, nejakých starých predsudkoch, starých historických drámach. Pripomenie sa Staré Uhorsko, pripomenie sa Aponi, pripomenie sa Trianon, pripomenie sa proste x udalostí takéhoto podobného typu, ktoré bez nejakého kontextu len tak sa hodia, ľudia už sa dobre nepamätajú ani čo tie udalosti obnášajú, len sa proste tak hodia do povetria a tušia ľudia, že to bude mať nejaké negatívne konotácie, lebo však keď to chcú ešte Maďari navýšenie, tak to bude dopredu nejako odsúdené na negatívny postoj. A toto jednoducho tu stále v tej spoločnosti funguje. Jediný raz to nejako Mečiar prekonal, tak povedať, silou, ale aj preto tá zmluva medzištátna, ktorá dodnes je platná, ktorá je jediná, ktorá bola v apríli 1995 roku prijatá v Paríži, keď ju podpísali Mečiar. Tá ako je východiskom akoby, ale aj tá bola už v tom čase, tak povedať, formálna, ale bolo evidentné, že ju nebude mať to plniť jednoducho. Môžete napísať do zmluvy prekrásne veci, tak ako napíšete aj do ústave, do iných dokumentov, ale ak nie je vôľa tie veci plniť, ak stále hľadáte nejakú obezličku, nejakú finku, ktorou proste chcete toho druhého nejakým spôsobom jemne povedané ošialiť, no tak prirodzene, že je veľmi ťažké nájsť dohodu. A keďže týchto slovensko-maďarských vzťahov nikdy za tých 20 rokov nebol pokus o nejakú, nebola situácia, v ktorej by bol aspoň čiastkových problémov nejaký konsenzus. Vždy proste sa hľadali nejaké nedohody, a nie dohody, alebo aspoň kompromisy, keď už proste však politika a medzinárodná diplom je o kompromise. A ak vy pristupujete k otázkam ako politika, medzinárodná politika ešte viac ako človek s ultimátami, ktoré proste neustúpi, tak jednoducho sa na ničom nedohodnete. No v tomto zmysle tá slovensko-maďarská politika takto funguje vlastne 20 rokov. Bohužiaľ nefungovala oveľa lepšie, aj keď to tak zvonku možno vyzeralo, ale nefungovala oveľa lepšie ani v tých 8 rokov, keď dáme tomu bola strana maďarskej koalície vo vláde. Aj vtedy, keď som pár rokov bol aj ja vtedy v exekutíve a bol som svedkom viacerých takých diskusí, jemne povedané, sa dalo vidieť, že proste, že sa ako všetko deje takou formou ultima, že je len veľmi malý priestor na kompromis, na dohodu, nie to ešte na nejaký konsenzus, na súhlas. Isté, že bol taký základný súhlas bol v tom, že treba Mečiarovú vládu povaliť, no ale potom ešte druhý krok za tým mal nasledovať, že ako budeme tu fungovať a ako tu budú fungovať najmä teda polmiliónová maďarská menšina so slovenskou väčšinou, lebo polmiliónová maďarská menšina to nie je nejakých pár tisíc príslušníkov menšiny nejakej, ale to je celkom relevantná časť spoločnosti a štátu. Takže tam sa, myslím si, doteraz nenašiel nejaký kľúč a ten kľúč je v tom, čo ja hovorím, že samozrejme je dôležité, aby boli vzťahy medzi Slovenskom a Maďarskom dobré, medzi štátmi. Takže tie vzťahy, tvrdím to 20 rokov, ale viac menej narážam na hluchotu. Tie vzťahy nebudú dobré dovtedy, kým nebudú dobré korektné vzťahy medzi slovenskou väčšinou a maďarskou väčšinou doma. V Slovenskej republike, v Slovenskom štáte. A keďže tie vzťahy väčšinou neboli dobré, opakujem, ani vtedy, keď bol SMK vo vláde, neboli tie vzťahy, tak oni v politike nikdy nie sú ideálne, ale neboli také na môj vkus, ako by som si ja predstavil, že by mohli byť ešte lepšie. Boli viac, menej korektné,
niečo sme v úvodzovkách tým Maďarom povolili, ale nebolo to tak povediac nejaké v politike, nemôžete hľadať úprimné politizovanie alebo úprimná spolupráca. Bola to vždy účelová spolupráca. Ja rozumiem v politike, že to je pragmatická záležitosť, že tam netreba veľa city ani intelektuálneho nejakého uvažovania, pochybovania duplom vkladať, ale predsa len proste tie vzťahy, opakujem, 20 rokov sa vyvíjali skôr negatívne ako pozitívne. Čo sa odrážalo potom samozrejme aj na vzťahoch Slovenska a Maďarska. Myslel som si, že vzťahy medzi Dzurindovou vládou a Orbánovou vládou, keďže sú, tak povediac, politicky, ideologicky akoby na jednej lodi, že by mohli byť dobré. Skončili ako zle. Postavil sa most v Štúrove, ale to bol tej pesničky aj koniec potom. Samozrejme píše krajinský zákon a tak ďalej, ale proste tým, že sa o veciach nediskutovalo ani na tej úrovni, tak povediac, medzištátnej, ale ani na úrovni domácej, tak sa dospelo do toho konfliktného štádia. Prišli k moci v Maďarsku socialisti, na Slovensku sociálni demokrati, opäť ešte horšie ako vtedy. Tak sa pýtam, kde je proste tá spoločná platforma. Dnes sa vytvára na Slovensku veľký strach, že keď príde k moci Orbán, že čo sa všetko udeje. No ale veď absolútne zlé vzťahy sme mali s vládou Gyurcsánya, socialistickou vládou maďarskou, aj keď boli u nás socialisti či sociálni demokrati, tak ako chceme teraz mať lepšie vzťahy, dajme tomu, s ideologicky predsa odlišnejším konceptom.